Ej, dobrý deň, dobré ráno všetkým. No, sa mechom udelení po včerajšku. No dobre, dáme si na ráno taký replay už, keďže pondelok a je to také netradičné. Jednak Zlatý Stalingrad a hlavne jednak z Klanovie, kde náš väčšine mladý a malý Nixo zase bol niekde robiť toho kadejakého toho žodnera. Normálne by som to asi nevyraďoval klanovkové replay, pretože tam sú to niekedy horšie, ak... Chcel som povedať, horšie ako... Ranked. Teraz ma napadlo to slovičko, normálne som si musel porozmýšľať. Je ako, aha. Nikto týmto chlapcom nemeckým velí, hej? No dobre, tak toto bude veľká prdol. Práve Murček doma kam ísť, tak to si trošku zrýchlim. Takže, Takže on sa s tým Stalingradom akože ešte nepohol. Dobrý. Dobrý replay. Ja si myslím, to bude kvalitka. Čo zobrali Nemci ako hentioni? Nevský Stalin, ty koko. Stalin, Z-52 a Hindenburg. A, ene máte požičané zao. Okej. No dobré. Tak toto má... celkom zaujíma. Čo tu sa udialo? Demoň Brodside, Čeci Brodside. Tak bitevke, ty vole, Moskva je tam. Nikto nestrela, aby teda ho nebolo vidno. No toto má teda obstrelovačky. Pod Nikto, kedy vystrelíš? Trošku ti to zrýchlim, pretože tu nemám veľmi čo komentovať na Stalingrade. Je to skôr také for fun, keďže ide okolo... A, počkaj, Yamagiri. Možno sa dostaneme na... very special úlohu. Aha, pardon, ja to nebudem zrýchlo, nespomalol takto. Yamagiri, byť s boostom, rýchla loď. Enemácky Stalingrad sa narváva do kepu. Tak to, že Nick sa práve teraz nedžaplo niečo za oveľa väčšie HPčka, má veľce veľké šťastie. Yamagiri dostalo. Stella Demoy, no tak... Problem solved, sir. Ti poviem, jak sa ti demon zakempí za ostrovom a postaví sa ti čumákom na Stalingrada, tak ten Stalingrad sa môže rovno odpojiť z hry aj do prístavu. Zanormálne okolnosti to tak je, pretože demon má jednak oveľa vyššie DPM-ko a hlavne demon ťa upálí, Stalingrad nemá šancu vydržať tie ohne. Takže to by si musel proste mať jedine neuveriteľné šťastie rozbíjať mu veže. Jako... toto je tak zvláštna... nielen zostáva, ale... koksl. Ale minule som to dával replay od Lentilky, kde tiež hrali teda klanovky. A ako normálne, nie je celkom ľúto, že my nehrávame fakt pravidelne, akože, lebo je to zábavinda, keď sa darí samozrejme. Ale aké vidím niektoré tie zostavy a niektoré tie pohyby po tej mape, tak si hovorím, že prečo to my nehráme? Ja by som chcel a veľmi. Neprepadlo. Tu je demon, ktorý sa snaží neviem akým spôsobom otočiť. Ja nevidím normálne, ako nevidím svetlo na konci tunela. Ja viem, ako to dopadlo tá bitka, ale prečo idú štyria z pravej strany, akože... why? Tell me why? More. No, Moskva Broadside, tak to bude hodne príjemné. To bude taká slušná mňamka. Tak nejak.
To by Moskva už mala zacúvať. Ako som povedal, tak sa stalo. Kokos, tak enemáci sú v kepoch. Títo to tu obchádzajú. Zetko ide zrovna na enemácku bitevku. Ja normálne, ako je pravda, že ak ranné káve komentujem toto repl a chyba mi asi posledný kľúk, aby som to dopil, ale ja normálne uvažujem nad tým, že pre akú príčinu idú proste 4 z jednej strany a 3 z druhej strany. Totižto základom tých klanoviek je teda jednak to, aby tvoje lode prežili, to znamená, mali by byť v pozíciách takých, aby sa vedeli, akože ten self-defense, to znamená, vieš sa nejakým spôsobom ubrániť, odspotovať a bla bla bla. A druhá potom pointa, keď máš teda lode okolo kepov, je, aby samozrejme tvoje lode vytvorili tzv. Ten crossfire, to znamená krížovú palbu medzi tebou a enemákmi, to znamená, že pokiaľ tvoje lode proste pošleš smerom naľavo, tak im musíš poslať smerom síce aj napravo, ale väčšinou nejak do stredu, schválne kvôli tomu, aby proste enemácké lode a hlavne krížniky alebo čokoľvek ostatné sa proste nemalo šancu vyuhlovať a tým pádom vždy niekomu otočil broadside. A tým, jak oni sú strašne ďaleko od seba, že tam idú teda traja z jednej strany a teda štyria dokonca, alebo Nixo sa konečne zastavil aspoň týmto smerom, tak tým pádom ako tam tá broadsideová palba, ten crossfire nejde, ten stály domáci je tak ďaleko, až na G3, že ako veľmi ťažko sa s tým niečo robí. Kámo, no tu nám vplával Anapolis broadside, pekne, no, tak ako to chceš. Takzvané to veľmi chceš, neviem čo teda Anapolis si predstavoval pri jeho výlete. No. Ako to, pozor, to ako že Anapolis by reálne ustrelal Stalingrad, ale to by musel ten človek doslova, že hrať s mozgom. Ojoj. Zaujď, dead, dobre. Ide len to, že kto bude prvý, fajn. Zadnými dielami RNG-3 Citadeli z troch, pekne. Pekne. To bol ako jeden kill. A tu dajme Stalinový broadside, čak prečo by ne? Kámo, zasa 3 z 3 citadely, je toto normálne? Vidíš, že horí ten Stalin? Ďalšie citadely? Pekné. Tak, aj tam dáme Yamagiri, výborne. A keby toho nebolo málo, tak akože tú jednu minútu poctivého hrania zakončíme 5. kilom na Moskve, ne? Dobro, cajdu. No, jasné, že hej. Ja by som sa chcel spýtať, akože slovami klasika. A komu tým prospiejete? Co? Jako. Takže vlastne výsledok toho, čo ste videli, je ten, že Nixo zneužil nemecký klan Loto, aby to za neho dobejtovali, naľavo a napravo. Zatiaľ, čo Nixo zobral Stalingrad, došiel ako jediný konečne do normálnej pozície na tej mape a vlastne vyžral celý nemecký tým. Toto mi on pošiel na pondelok ráno. Toto. Jako. Za minútu 5 lodí a 16 citadel. No tak ako. Jako normálne. Je toto normálne? Jako. K čomu? K čomu sme chceli týmto videom sa dopracovať? Ja sa vás pýtam. Čo sme tým dosiahli? Nixo, tebe to hovorím. Čo sme dosiahli týmto videom? Akurát to, že ja neviem dopiť ani tú kávu, normálne nemám splav. Vole. Jaj bože. No nič, tak. Tak pekné klanovečky, pekné, no. A asi si pôjdem zahrať niekam inom do klanovky, more, nech si ja takéto užijem. Až sa mi to moc páčilo. Dobrož. Díky Nixu za replay. Pokiaľ niekto si z toho nájde ponaučenie a bude sa mu páčiť, čo Stalingrad v RNG forme dokáže, tak je to fajn.
Každopádne na pondelok ráno na úvod do nového pracovného týždňa je to celkom taký pekný základ. A idem nás ešte nejaký jeden replay. Nech nepoviete, že vám si nám takúto 10 minútovú habadíru. Dobroš, díky moc sa všetkým zúčastneným a aj tým, čo to hrali aj kúkali. A počujeme sa vo videjku ďalšom. Alebo až neskôr na streame. Dovidenia.